Išlo o predaj trojizbového bytu zhruba 65 m2 v Ružinove. Išlo zároveň o byt, kde sme bývali ako celá rodina. Narodila sa nám do tohto bytu naša prvá dcéra, avšak potrebovali sme sa posunúť ďalej a z tohto dôvodu sme to dali do predaja. A v neľahkej dobe, v takej dobe, keď akurát ceny nehnuteľností skôr klesali, nakoľko úrokové sadzby na trhu stúpali. Takže skôr to bola doba, keď sme zažívali dobu tých kupujúcich a nie tu z mojej strany predávajúcich v tom čase. Hej, že najťažšie v tomto procese bolo pre mňa to, manažovať svoje vlastné pocity v rámci toho, že v podstate každým týždňom, možno mesiacom, tá cena nehnuteľnosti virtuálne na trhu klesala. Rozhodne som sa snažil v tomto prípade, aby tá nehnuteľnosť bola čím skôr predaná. Bolo pre mňa veľmi podstatné, aby som dostal nejaký výstup od makléra ohľadom cenovej analýzy očakávanej ceny v danej lokalite. Musím povedať, že mal som teda tú obavu, že kedy už príde ten klient, ktorý to kúpi pre seba, ktorý si tam bude plánovať svoju budúcnosť, to svoje bývanie. Tie prostriedky, ktoré som očakával aj z toho predaja, som plánoval naliať do novej nehnuteľnosti postupne. A mal som z toho rozhodne obavu, hej, že cítil som, že ten čas je veľmi dôležitý element v tomto procese. Najväčšie znepokojenie mi spôsobovalo pri tomto predaji to, že kedy nájdem toho kupujúceho. Bolo to pod vplyvom toho stavu na trhu, ktorý sme v tom čase zažívali. Nebol to jednoduchý predaj. Boli aj nejaké sklamania, lebo trvalo to, hovorím, kúsok dlhšie ako predchádzajúce predaje, ktoré sme aj mali spoločné. A naozaj to bolo spôsobené tým stavom, ktorý v tom čase panoval na trhu. Rozhodne si myslím, že ak by som toto celé predával a manažoval sám, tento predaj, tak by mi vypadalo ešte viac vlasov, ako aby mi ostali. Tie tlaky tej danej situácie spôsobovali to, že ak by som to mal riešiť v tom čase sám, tak myslím si naozaj, že bolo by to veľmi náročné. Boli tam rôznorodé emócie pri tom predaji. Čakal som, že ten predaj by mohol rýchlejšie zbehnúť. V podstate je to predaj a treba ísť ďalej a vždy v podstate targetovať sa na to, že príde ten jeden kupujúci alebo kupujúca, ktorá to tak, ako je ten byt, bude chcieť. A to chvála Bohu prišlo. A už keď som sedel u notára a podpísali sme kúpno-predajné zmluvy, tak som bol rád. Naozaj rád, že to máme za sebou. Nakoľko, áno, určite bolo také, že som bol vďačný, že to už mám za sebou. Presne to, že som nemusel byť ja tá ústredná figúra v tom celom procese, iba bol som niekde opodiaľ, kde som čakal na nejaké pokyny, informácie od makléra, tak bolo to v poriadku z tohto hľadiska a nemusel som byť v takom tom strese z prvej línie vyplývajúcej z tých všetkých úkonov. Či by som robil niečo iné pri tomto predaji? Asi ani nie. Tak naozaj odporúčam si veľmi zvážiť pri predaji nehnuteľnosti, či si človek trúfne ísť do toho sám, alebo do toho pôjde s maklérom. Myslím si, že ten maklér, najmä v súčasnej dobe, keď to nejde ten predaj ako teplé rožky a nejde to tak, že máte 10 zájemcov, ktorí sa bijú o cenu, môže byť veľmi významná pridaná hodnota.